ahojte toxy, to som teraz dielný a musíme niečo natočiť, určite pre vás to bude niečo, vokálite vám na seba a ideme niečo postaviť, môj statív, takže teším sa na ten like, odber, niečo pod komentárom nepíšte, čo by sa chceli niečo vytvoriť odo mňa, ľudia, teším sa. Ale veľa toto je a tiež to v tom, že ideme do garážu a tam si to buchneme a budeme to mať ako dlhé, hej? Takže my sú to ideme so sklincami a budeme to vidieť ako to. Môžeme toto a vidíte ako to môžeme to. Takže máme tu tie veci a my to chceme sa zabuchať, toto pôjde, hej? Takže máme tu také dve. Máme jedno, hej? A ešte jedno. Ťažké tak sa postaviť do toho, chápete ľudia. Takže máme to, hej? Máme to dlhé, takéto. A môžeme sa ísť vonka. No a my teraz sa zabijame s klincom. Máme to zrobené, už som to zrobil také krížik, máme tu ešte takú tyčku jednu a ideme nejaké položku. Takže máme tu niečo také podobné, takže tešia sa ľudia. Ideme na to ďalej. Tu som ja a tak sme si to, aký stánok, aký pekný na statív môj telefón, by som točil veľa videa, pomáhal, takže som si to robil sám. A ešte to nie je dokončené, takže budete to mať do konca toho videa. Tak to bude neviem pozerať. Musí byť takto, lebo to chápete. A tu neviem vidieť, ako máme to, a vidíte, a máte už taký, chápete, a ho budete vidieť, takže ľudia. Dáte také dať ešte. Takže, ideme na to. Takže ľudia, máme tu všetko spojené, ako má to byť, všetko, uskúšame.